Predstavujem vám prvého hloučana v roku 2019. Je ním Tomáško Zelka. Narodil sa 3. januára v piešťanskej pôrodnici, v skorých ranných hodinách. Rodičmi bábetka je Michajla a Michal Zelkový. Po narodení vážil 3120 gramov a meral 51 cm. Tomáško rozžiaril nový dom a teší sa dobrému zdraviu. Je to naše prvé dieťatko, rátali sme najskôr s dievčatkom, ale nakoniec nás to teda prekvapilo a máme synčeka, ale sme veľmi radi, že to je nakoniec synček Tomáško. Tak hlavné, aby bol zdravý a teda aby sa aj dobre učil a bola kútu kariéru potom, ale to je ešte ďaleko. Zatiaľ je Tomáškov svet mamičky na náruč a starostlivý otecko. Nový prírastok do rodiny s privítala i ostatná rodina, ktorá je pre mladý pár oporov. Celá rodina sa veľmi teší, hlavne teda babky a detkovia, aj keď nie je síce prvé vnúčatko, ale máme obrovskú radosť. Babka nám veľmi pomohla, prišli nám navariť, poupratovať, tak nám pomáhajú ako môžu. Krásne zdravé bábetko dotvorilo mladú rodinu a rodičia do budúcnosti plánujú i súrodenca. Veľkým prianím mami by bola ešte cérka. Zatiaľ si však Tomáško užíva všetku pozornosť len pre seba a vie to dať i poriadne na javo. 3. január bol bohatý na nové prírastky a do Hlohovca pribudli hneď tri bábetka, dvaja chlapci a jedno dievčatko. Po Tomáškovi, ktorý bol prvým Hlohovčanom, sa v Trnavskej pôrodnici narodila o pol 9. ráno Emilia Sedlíkova, máme Ingrid a ocovi Miloslavovi. Merala 50 cm a vážila 3220 g. Do ju čakali ešte dve sestričky. Po poludni o 14:45 sa taktiež v Trnave narodil i tretí Hlohovčan Filip Polakovič, rodičom Zuzane a Petrovi. Vážil po narodení krásnych 3500 g a mal 50 cm. So svojim starším bračekom už teraz tvoria skvelý tím. Všetkým trom hlohovčanom, na ktorých sme si v novom roku museli počkať až 3 dní, prajeme úspešný štart do života a aby boli pre svojich rodičov i blízkych veľkou radosťou. Miroslava Hankoščáková, televízia.